Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a v tomto videu vám budem predstavovať auto, ktoré sa hodí do takéhoto prostredia. Je to Subaru Outback 2.5i vo výbave Touring. Optimálna technologická výbava. Toto auto sa samozrejme nebojí takéhoto terénu ani nejakého dažďa, takže sa aktuálne hodí do tohto prostredia. V tomto videu vám poviem moje skúsenosti s týmto vozidlom. Pokojne sa usaďte, začíname. Pozrime sa, ako vyzerá Subaru Outback. Začíname prednou časťou, obrovský znak Subaru, ale všimnite si, už tuto vidno, že toto je auto, ktoré je robené do terénu. Tieto časti sú tak vytvorené, aby odolávali nejakým škrabancom a iným veciam, aby sa nič jednoducho nestalo. Samozrejme máme prepínanie, tlmené diaľkové svetlá, čo je veľmi dobré. A obuté toto vozidlo je na 18 palcových diskoch. Treba povedať, že je to dobré pri tomto vozidle, že dokáže vyfiltrovať také nerovnosti. Keď som chodil napríklad na takej naozaj hrbolatej ceste, tak to naozaj veľmi dobre dokázalo vyfiltrovať všetko to, čo potrebujem. Že toto auto je určené na to, aby ste mohli použiť ho napríklad na dopravu bicykla alebo nejakého tovaru, tak v tomto prípade máme špecialitu. Pozrite sa, ako to vyzerá. Takže dokážem ja urobiť z týchto pozdĺžnych líšt priečné. Veľmi jednoducho, netreba na to nejaký špeciálny nástroj, stačí len sa správne vyznať v tom, ako to celé funguje. Tak. A mám auto, ktoré je pripravené na to, aby som previezol, napríklad zobral so sebou trebárs bicykel. Je to veľké auto, vidíte, že to je naozaj veľký kus auta. No a keď sa na to pozrieme z jednej a z druhej časti otvorenia, tak všade vidno, že toho priestoru vo vnútri je veľa. Jednak pre spolujazdca, ale takisto aj pre posádku vzadu. Takže keď sa ja posadím sem na miesto spolujazdca, tak je jasné, že som v pohodlí. Mám možnosť nastavovania polohy sedadla elektricky, takže mám taký, by som povedal, naozaj poriadny spôsob, ako si nastaviť všetko to, čo potrebujem. Ale to nie je všetko. Zároveň vzadu je priestoru, povedzme, že v tomto prípade by som povedal, že dokonca pre 5 ľudí. Málo kedy to mám vzadu. Vyhrievanie sedačiek je v tomto prípade k dispozícii. Takisto mám možnosť nabíjania zariadení pomocou USB portov. Sú to také textilné poťahy v tomto prípade. Samozrejme existuje prémiová výbava, ktorá je oveľa drahšia a tu sa môžete potom rozbehnúť s tým, že ako to budú všetky tieto povrchy, ale toto osobne si myslím, že celkom postačuje. Môžete si dokonca prijať aj ešte lepšiu reproduktorovú sústavu Harman Kardon, ak chcete mať taký naozajstný zážitok, ale toto si osobne myslím, že táto výbava Touring, tá má toho tak akurát. Je tu totižto navigácia a elektricky otvárané zadné dvere. Na to sa ideme pozrieť. Veľmi pekné zadné svetlá, samozrejme označenie Outback. Je to Subaru AVD, to znamená symetrický pohon všetkých 4 kolies. Je to auto do terénu. Otváranie zadných dverí je možné aj bezkontaktne, takže stačí sem prísť a toho priestoru je tu teda naozaj podstatne veľa. Ja som zobral len nejaké základné naše tašky na natáčanie videa a stále je tu kopu miesta. Ak potrebujem zväčšiť, samozrejme je možné sklopiť operadlá pre cestujúcich vzadu a tento priestor ďalej rozšíriť. No, delenie máme 20%. Tak, no a ďalšia časť je z tejto strany. OK, takže teraz vzniká prakticky rovná plocha, takto, aby som mohol preniesť čo najviacej. Samozrejme plato môžem dať ešte ďalej dole a mám potom naozaj dostatočne dlhý priestor. No tento raz to aj zmerám, lebo naozaj je toho veľa, takže v tomto prípade máme možnosť takmer 2-metrové predmety previesť v tomto vozidle, ale okrem toho všimnite si, ako je robená tá zadná časť, aby ste mohli pohodlne nasadzovať nejaké predmety a zároveň je to prispôsobené na to, aby sa nič nepoškrábalo. Môžem samozrejme zatvoriť vozidlo z tejto zadnej časti alebo len zatvoriť zadné elektronické dvere. Samozrejme, kamera cúvacia je k dispozícii.
Pohon v tomto prípade je čisto spaľovací motor. Pod prednou kapotou máme teda 2,5 litrový zážihový štvorvalec, 16 ventilový. Jeho výkon je 124 kW, čo je 169 koní. A krútiaci moment máme 252 Nm ako maximálka. No a tento motor potom dáva celému tomuto veľkému a pomerne ťažkému autu dostatočnú silu na to, aby ste mali naozaj poriadne zrýchlenie. Spotreba 8,9 litra na 100 km. Subaru má špeciálnu technológiu s rozpoznávaním tváre a hneď rozpoznal, že som ja, Ondrej, dal som si aj svoju ikonu ako láska a teraz sa vlastne nastaví všetko na mňa, automaticky. Poloha sedačiek, rovnako poloha spätných zrkadiel, klimatizácia, jednoducho všetko, aby to bolo na mňa pripravené. Celkové 5 používateľov je možné takto zapamätať. No, pozícia pre šoféra, myslím si, že pohodlná. Ak nechcem využiť automatickú prevodovku Lineartronic, tak môžem radiť aj pomocou pádiel pod volantom. Všetko je na tých miestach, kde by som asi očakával. Automatická prevodovka, veľký displej, v tomto prípade také látkové vyhotovenia sedačiek, ale dobre držia telo a zároveň si môžem vo vyšších výbavových stupňoch vybrať, ako to bude konkrétnejšie s takým luxusnejším vyhotovením. Pozícia pre spolujazdca, tu je pomerne dosť taká zaujímavá odkladacia skrinka, ale myslím si, že spolujazdec najviacej využije tento priestor, kde môže dať svoj mobilný telefón. Je to presne na to podľa mňa robené. Samotné materiály sú kvalitné, prešívanie, všetko k dispozícii tak, ako by som si to predstavoval a páči sa mi tá možnosť nastavovania sedačiek pomocou elektronickej výbavy. Pozrieme ešte, ako je to s nastavením volantu, takže mám k dispozícii v dvoch možnostiach nastavenia optimálneho postavenia volantu. Toto bude ono, som pripravený na jazdu. No, všetky informácie mám samozrejme na tomto palubnom systéme, to znamená, že je to spaľovací motor, takže mám otáčky, reálne samozrejme ukazovateľ paliva, rovnako tak rýchlosti, ale to, čo je podstatné, je, že mám ukazovanie, ako je to s porušením alebo prekročením, nedovoleným prekročením jazdných pruhov. Vtedy, keď to urobím, tak jednak je to taká spätná väzba na volant, ale zároveň sa rozsvietia aj dve výstražné svetelné upozornenia. Takže naozaj na to dávam pozor. Samozrejme ďalšie informácie môžem si zobraziť, takže v tomto prípade mám dojazd 470 km, priemerná spotreba teraz 10,6, robíme video, takže je tu naštartované to auto. Aktuálny čas a teplota a prepojenie cez Bluetooth. Rovnako vidím kompas a trebárs hodnoty tlaku v pneumatikách. Množstvo údajov, ktoré potrebujete, tak tu máte. To je urobené celkom fajn. Samozrejme k dispozícii je všetko možné, čo sa týka asistentov. Adaptívny tempomat, zobrazovanie auta v mŕtvych úhloch na jednej aj na druhej strane. Všetko to, čo potrebujete. Volant. No, typický Subaru, už som mal Subaru, takže sa v tom vyznám, lebo tých tlačidiel je trocha viacej. Mám tu ovládanie multimediálneho systému, aký je zdroj, ako je to s prepínaním, rovnako hands-free pripojenie a ovládanie hlasitosti, to je najdôležitejšia vec. Na druhej strane ovládanie tempomatu, adaptívny tempomat, takže viem určiť, ako je to so vzdialenosťou voči predchádzajúcemu vozidlu a rovnako tak a udržiavanie auta v jazdnom pruhu. Celkom dole je ešte vyhrievanie volantu. To si môžem zapnúť. To je fajn. Vyhrievanie je vpredu, vzadu a na volante. Na zimu som pripravený. V strede takmer 12-palcový displej a sú tu rozličné mini aplikácie. Keď začnem celkom zhora, tak tu si môžem prepínať potom, že ako je to so spotrebou paliva, aké je zrýchlenie, môžem si to samozrejme celé nastaviť, ako to potrebujem. Jednoducho také dobré mini aplikácie. Xmod, tomu sa budeme venovať neskôr. Teraz ideme naspäť na ostatné časti, takže samozrejme mapa, toto je výbava Touring, takže mám k dispozícii navigačnú mapu od spoločnosti TomTom, nemám k tomu čo povedať. Samozrejme dneska už je to tak, že k dispozícii býva aj prepojenie s mobilným telefónom, takže ak to nemáte, tak sa to dá ešte celkom prežiť. Rádio, média, telefón, ďalšie aplikácie, v tomto prípade to bude Android Auto, nastavenia, informácie o vozidle. Vidím všetky možné veci, ako je to s naklonením auta,
jedným, druhým. Jednoducho toto je presne o tom, že toto je auto určené do takého terénnejšieho prostredia. Automatický štart-stop nemusíte chcieť a ďalšie veci, hlavne ovládanie dynamiky vozidla, to je vypnutie stabilizačného systému. Fajn, s týmto sa dá naozaj celkom dobre fungovať a keď potrebujete ešte niečo viacej, tak je to Android Auto. To samozrejme k dispozícii je a môžete využiť aj takúto formu prepojenia, ak vám to vyhovuje viacej ako trebárs to, čo je priamo zabudované v tomto vozidle. Je to bezdrôtové pripojenie na Android Auto, nepotrebujete nič ďalšieho. Samozrejme v rámci Android Auto môžem využiť napríklad Spotify a ďalšie iné veci, takže mám v tomto prípade naozaj postarané o zábavu. V tomto prípade je štandardný reproduktorový systém, môžete rozšíriť ďalej pri vyšších formách výbavy tohto vozidla a tu je dvojzónová klimatizácia. Celkom dobre sa to ovláda, takže viem potom pomocou tlačidiel nastaviť, ako je to s teplotou. Jednoducho má to svoj spôsob a keď potrebujem, tak mám aj v tomto prípade takú tlačidlovú verziu ovládania. Môžem dať na maximum alebo proste pripojiť to tak, ako potrebujem. Automatické asi je to najlepšie a nastaviť si tak teplotu, aby ma vyhovovala 22 stupňov je tak akurát. No dobre, automatická prevodovka v tejto časti, samozrejme elektronická parkovacia brzda, takže môžem zaradiť a mám smer D alebo manuál, takže potom môžem ešte radiť rýchlostné stupne aj pomocou pádiel pod volantom. Tak prepojenie v tomto prípade dokonca aj na 3,5 mm jack, USB-C 3 A, čo je dobre, a USB-A 2,4 A. Takže môžem jednak nabíjať, ale ak to potrebujem, tak aj drôtovo prepojiť. A toto som si tak zvykol na polohu tohto môjho smartfónu. Cúvacia kamera samozrejme je k dispozícii, takže vidím aj navigačné čiary, ako to bude, kam sa pohybujem v tomto teréne. Takže mám takýto spôsob pohľadu na to, kam smerujem. OK. Ja idem na prvú našu skúšku a musím povedať, jasne to vidno, že zaberá. Ona celá tá charakteristika toho auta sa troška zmenila. Tak. No a všimnite si, že zaberajú všetky 4 kolesá, je to symetrický pohon AVD 4x4. Aktuálne mám 11 stupňov náklon, bez problémov ideme. Tak. A to je presne na to robené. A ideme na to. A teraz vyskúšame aj, ako to bude s podporou pri zjazde dole z kopca. Dávam v tejto chvíli dole nohu z plynu a takisto aj z brzdy a celý systém si riadi sám. Dobre. Svetlá výška, ako vidíte, tohto vozidla umožňuje prejsť aj cez také vyššie zarastené časti, nerobí žiaden problém. Cesta určená pôvodne pre traktory, takže bežne môžem ísť. Aktuálne mám 8 stupňov stúpanie, 9 stupňov, 10 stupňov stúpanie, bez problémov. Necítim žiaden nejaký prekmit alebo niečo podobné, úplne v pohode idem. Toto je naozaj cesta, ktorá je určená skorej pre majiteľov týchto pozemkov, ale samozrejme, že je to verejne dostupný priestor. Mám tu aj rozpoznanie nejakej prekážky, to je všetko v poriadku, tak to má byť. Tak by som povedal, že je to skoro až nuda jazdiť takto z automobilom, nič mi nepreskakuje, nič sa nešúcha, je to presne tak, ako si to predstavujem. No, takže ideme na to. Skutočná skúška, ako to je s pohybom v takom väčšom prostredí a terénnejšom prostredí. Myslím si, že to prejde bez problémov. Aktuálne mám 8, 9, 10 stupňov, teraz 12. Veľmi dobre. 14 stupňov. Dobre, no a skúsim to ešte urobiť tak, aby sme videli, že naozaj si poradí toto auto aj s takými náročnejšími podmienkami. Tak, rozpršalo sa nám, ale to nám nevadí. Samozrejme, že toto auto bez problémov jazdí v akomkoľvek počasí. Mám na to špeciálne režimy, tak si môžem prípadne aj niečo dať. Tak, dáme si sneh terén, ale na to treba samozrejme trocha inakšiu rýchlosť. Pre Subaru je veľmi dôležitá bezpečnosť,
Takže je tu všetko možné, samozrejme, adaptívny tempomat, rovnako tak aj navigácia v rámci jazdného pruhu. Veľmi dobrá je manévrovateľnosť. Takže toto bude zrýchlenie z 0 na 80, lebo za chvíľu je tu 80-ka. Dobrý zvuk to má. Tak, to je 80. Dobre, mám nastavené všetko, to čo potrebujem. To znamená navigácia v rámci jazdných pruhov a takisto aj adaptívny tempomat, rozpoznávanie dopravných značiek. No a zájdeme aj na diaľnicu, aby sme videli, ako to funguje. Tak teraz je to automatické udržiavanie vzdialenosti voči predchádzajúcemu vozidlu a takisto aj celý systém toho, ktorý dáva pozor aj na takýchto nebezpečných relatívne cestách, aby sa mi nič nestalo. Tak, teraz som prerušil jazdný pruh, tak som samozrejme upozornený jednak výhračnými svetlami, ale takisto aj vibráciou vo vozidle, aby som dával pozor. 3, 2, 1, štart. Takže plný plyn. A je tu 100. $130. No, tak vyskúšame ešte zrýchlenie a spomalenie, aby ste videli, ako dynamické je toto auto. Idem na to. Dobre, no takže môj spôsob je, ideme do 60 km za hodinu a zabrzdíme, aby sme videli, ako funguje núdzové brzdenie. Teraz mám presne 60 a brzdím. No, musím povedať, aj som si vydýchol. Brzdí skoro na mieste. No, dotestované, hotové, pripomienka, či mám niekoho na zadnom sedadle, aby som sa pozrel. Nie je tam nikto. V poriadku. Toto auto dáva pozor na človeka. Človek je na prvom mieste. Človek, ak si chce užiť dobré navigačné schopnosti, je tu všetko, čo potrebujeme. Nie sme obmedzení len bežnými cestami asfaltovými, môžeme sa rozbehnúť do prírody. Toto auto je na to pripravené. Subaru Outback 2.5i. V tejto výbave Touring je podľa mňa optimálne vozidlo pre niekoho, kto má rád prostredie, prírodu a rád si dokáže zrelaxovať tak, že je to taký aktívny spôsob oddychu. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. To je on. Subaru Outback 2.5i vo výbave Touring.